Opäť po roku sme sa objavili na ihrisku Greybear na Táloch, kde sa znova bude konať jeden z turnajov Elite Access Series Ladies Slovak Golf Open. Ja som rada, že pri mikrofóne a aj kamere môžem privítať Mišku Vavrovú, ktorej sa minulý rok darilo skvele a skončila na 2. mieste. Miška, ahoj. Ahoj, Zuzi. Mňa by zaujímalo, predsa len minulý rok, keď sme sa rozprávali, bola to tvoja úvodná profisezóna a ty si vlastne zmenila status amatérky, prešla si k profíčkam, skončila si školu v Amerike. Tak aké to je po tom roku? Je to naozaj moja prvá taká tá full sezóna na Elite Access a musím povedať, že je to oveľa kľudnejší rok, ako to bol ten minulý, pretože práve ten minulý rok, tým, že som prechádzala tým takým prestupným krokom, že som prišla z Ameriky a teraz som sa presťahovala naspäť domov, začala som hrať profesionálny golf, všetko bolo dosť také chaotické, ale keďže tento rok mám plnú kartu na Elite Access, tak je to super, že si viem tie turnaje naplánovať oveľa viacej dopredu, viem si vybrať, s kým budem cestovať a je to oveľa kľudnejšie a myslím si, že sa to podpisuje na tých výsledkoch. Áno, treba ťa pochváliť, ja ťa sledujem, tá sezóna naozaj vychádza veľmi dobre. Ja som aj zdieľala zo pár tých výsledkov, lebo sa ti darí skvele. Povedz mi, samotná sezóna je 16 turnajov, ako si mi spomínala. Koľko máš v pláne ešte odohrať, koľko si odohrala? Momentálne mám odohratých 8 turnajov a plánujem odohrať ešte 6. Nachádzame sa za druhou polkou sezóny, čo je neuveriteľné, ten čas naozaj rýchlo letí. A hovorím, čaká nás ešte 6 turnajov, budeme tuto na Táloch a potom budeme mať týždeň pauzu a máme stretch takých 4 turnajov, ktoré pôjdu rovno za sebou, takže je toho naozaj dosť. Keby si mohla porovnať, aký je život amatérskej golfistky a naopak, aký je, keď sa staneš profíčkou? V čom je to iné, v čom je to rovnaké? Tak stále je to o tom istom, že je to stále o tom golfe, akurát, že v tom profesionálnom golfe si myslím, že beriem to fakt ako svoju prácu, takže prichádzajú k tomu povinnosti, čo sa týka cestovania. Naozaj veľmi veľa cestujeme, je to bukovanie hotelov, aut, leteniek fakt non-stop, takže keď aj sme na nejakom turnaji, tak to nie je iba o tom samotnom turnaji, ale samozrejme aj o tom, aby sme naplánovali tie ďalšie. No a samozrejme taká tá starostlivosť samú o seba, že naozaj hrám svoj najlepší golf, kedy sa najlepšie cítim fyzicky aj mentálne, takže naozaj nemôžem zabúdať aj na ten oddych a srandu a všetko, čo k životu patrí. Ja som videla na sociálnych sieťach, ty sa veľa venuješ aj tej fyzickej príprave. Viem, že robíš veľa pilatesu. Je tam aj niečo iné, čo ako keby zaraďuješ do takej tej prípravy? Áno, venujem sa pilatesu. Naozaj som v tom našla taký kľud. A takisto robím aj jogu a ešte mám aj kondičnú prípravu, normálne s fitness trénerom, neviem, či to s kondičným trénerom vo fitku a venujeme sa vspieraniu a naozaj, že zdvíhaniu váh a to ma tiež veľmi robí šťastnou a naplňa ma to aj fyzicky, aj mentálne, takže je to super. A ponovom som sa začala trochu venovať tenisu a plážovému volejbalu, takže je to taká sranda s kamarátmi. Hej. Tak je to veľmi, veľmi pestré, to znie dobre. Otázka ešte, ty si vlastne dokončila sezónu minulý rok. Aká bola tvoja zimná príprava pred sezónou? Čomu si sa venovala? Ako si sa pripravovala v zimných mesiacoch? Moja zimná príprava, no v prvom rade hrala som tú kvalifikačnú školu v Maroku, čo boli 2 veľmi dlhé a náročné týždne v Maroku. Áno. Je to naozaj náročný turnaj mentálne, fyzicky, po všetkých aspektoch. A potom vlastne na Vianoce som sa vrátila domov, strávila som nejaký čas s rodinou a na konci januára som vlastne išla do Španielska na 2 týždne, kde som hrala ihriska a snažila sa rozhrať na tú sezónu a sezóna v podstate začala v apríli, takže potom som to tam už nejako lepila, že už sa dalo aj vonku hrať, aj vnútri na simulátore, ale tak väčšinou som teda bola na tom simulátore. Jeden z hlavných rozdielov, ktorý je medzi amatérským golfom a tým profesionálnym, sú práve zárobky. Ale na to, aby si mohla zarobiť, tak samozrejme potrebuješ aj nejaké to zázemie sponzorov. Tak povedz nám, ako sa ti darí v zmysle tom nájdenia sponzorov alebo vykrytia tých finančných nákladov, ktoré profička má? Tak väčšina nákladov je teda stále hradená mojou rodinou a forma toho sponzoringu prichádza fakt v rôznych formách a podobách, čo napríklad to, že mám podmienky pripravené na niektorých ihriskách, takže nemusím za to platiť, je úžasné a naozaj som za to veľmi vďačná všetkým ihriskám, ktoré túto možnosť poskytujú. Takže viacej je tých bartrových sponzoringov. Je mi jasné, že ten ako keby najcennejší je ten finančný sponzoring. Na čo profička vlastne potrebuje
potrebuje tie finančné prostriedky, keby si nám vysvetlila, že čo všetko si ty musíš uhradiť na tom turnaji samotnom. Áno, najviac by som potrebovala tú finančnú podporu, pretože naozaj tie letenky, ubytovania, prenajímanie aut, strava na tých turnajoch nie je to úplne lacná záležitosť. Naozaj, keď sme niekde týždeň preč, tak človek si to fakt môže porovnať s takou dovolenkou, že koľko tak minie na dovolenke. Jasné, že sa snažíme šetriť, kde sa dá, ale takisto nemôžeme zabúdať na to, že potrebujeme nejakú určitú formu komfortu, aby sme boli schopné hrať náš najlepší golf. A čo sa týka, myslím si, že toto sú také tie najväčšie výdavky, ale samozrejme aj keď sme doma, tak všetky výdavky, čo sú spojené s tréningom, naozaj presahujú. Sú to fakt tisíce, že nie sú to iba stovky. Nie sú to drobné, jasné. Minulý týždeň sa konal reprezentačný kemp, ktorého si sa zúčastnila aj ty, tak keby si nám prezradila, že na čo ste sa zamerali, ako ste sa pripravovali na tento turnaj. Áno, obidve s Katkou sme vlastne dostali pozvanie na reprezentačné sústredenie, čo pre mňa osobne bolo úžasné, pretože som mala možnosť hrať s dievčatami, ktoré sú mladšie ako ja a povedať im alebo ukázať im nejaké tie insidy na toto ihrisko a naozaj som si to s nimi veľmi užila. Kopec sme sa nasmiali aj bolo to fakt sranda a bolo fajn zase trénovať v tíme. A myslím si, že sústredenie išlo veľmi dobre. Prvý deň sme hrali hru, že sme nemohli trafiť greeny práve, aby sme trénovali krátku hru. A potom ten druhý deň sme sa veľmi tešili, keď sme teda tie greeny už trafať mohli. A naozaj hovorím, že prešli sme ihrisko dvakrát a zasmiali sme sa, počipovali sme, popatovali, čo na tomto ihrisku bude teda veľmi treba. Určite áno. Mňa by zaujímalo, či naplňaš tie také ako keby vlastné očakávania, lebo jedna vec je očakávania okolia, ale druhá vec je také tie vlastné, že dala si možno nejaký cieľ na začiatku sezóny, darí sa ti to naplňať, alebo práve naopak, že občas je tam nejaké to sklamanie? Tak taký ten hlavný cieľ na túto sezónu bolo teda sa dostať do tých top 7, aby som si zabezpečila tú kartu na Elite práve tú hlavnú túru, ktorú v golfe máme. A moje očakávania zatiaľ, prvá polka sezóny bola taká, by som povedala, zamrznutá, že tam som sa nejako nevedela dostať do svojho tempa. Myslím si, že tá druhá polka práve zatiaľ vyzerá veľmi dobre a verím, že keď budem takto pokračovať, tak naozaj si ten svoj najväčší sen na túto sezónu teda splním. Ale uvidíme. V golfe fakt človek nikdy nevie. Ja naozaj jediné, čo môžem kontrolovať, je to, čo do toho každého dňa dám a za akou mentalitou doňho idem, takže budem sa na to sústrediť, na tie postupné kroky. Určite, tak na toto sa treba nejakým spôsobom naladiť. Si v dobrej nálade, máš za sebou cvičné kolo, takže myslím, že ihrisko na Táloch veľmi dokonale poznáš. Mňa by ešte predsa len zaujímala jedna vec, lebo častokrát sa bavíme o tom, ako vnímajú tvoji priatelia, že hráš golf, ako je podľa nich vnímaný golf v takej tej všeobecnej rovine, prezrať? Tak je to celkom tipné, akože našťastie sa hýbem v okolí ľudí, ktorí golf sami hrajú alebo golfu veľmi dobre rozumejú, takže naozaj neberú to úplne na ľahkú váhu, že rešpektujú to, že som sa rozhodla preto hrať profesionálny golf a tým, že oni sami ten golf hrajú, tak naozaj vedia, že aké ťažké a časovo náročné toto povolanie je, ale veľa sa z toho aj smejeme, že proste fakt sme partia kamarátov, ktorí pracujeme, ale nie je to úplne klasická práca, že sme v práci teda od tej 8 do 5, ale že máme proste čas si urobiť na seba čas, ale celkovo aj na taký relax, kedy my chceme. Perfektné. Veľmi pekne ďakujeme za tvoje slova, budeme ti držať palce, no a dúfame, že sa ti podarí zopakovať výkon z minulého roku. Zuzi, ďakujem.